Vitajte u Epodex. V tomto videu vám ukážeme, ako používať Epodex 2K farbu na obkladačky, na nátery obkladových stien, backsplashov a podláh. Na tento projekt budete potrebovať našu dvojzložkovú farbu na dláždice, vrátane živice a tužidla, VB pigment na farbenie bezfarebnej farby na obkladačky, váhu, brúsny papier a brúsny korok, náš prípravok Epodex Pre-Cleaner, nádobu na miešanie a tyčinku na miešanie, handričku, ktorá nepúšťa vlákna, penové valčeky, maskovaciu pásku a v prípade potreby zásobník na farbu a naše pero na škárovanie obkladačiek. Pred natieraním dlaždíc môžete odstrániť starú silikónovú škárovaciu hmotu alebo tmel. Povrchy, ktoré sa nebudú malovať, zakryte maskovacou páskou. Obkladačky prebrúste brúsnym papierom, aby farba lepšie prilnula. Na tento účel odporúčame zrnitosť 150. Potom odmastíte a vyčistíte vybrúsené dlaždice naším prípravkom Epodex Pre-Cleaner. Odvážte živicu a tužidlo v odporúčanom pomere a obe zložky dôkladne premiešajte. Do bezfarebnej farby na obkladačky pridajte odporúčané množstvo VB pigmentu na zafarbenie. Miešajte miešacou tyčinkou cez okraj a dno miešacej nádoby, pretože živica alebo tužidlo sa tam usadzujú. V ideálnom prípade odporúčame zmes preliať do čistej miešacej nádoby a potom znovu premiešať. Tým sa zabezpečí, že živica a tužidlo sú úplne dobre premiešané. Ak chcete, môžete si vytvoriť vlastný farebný odtieň. Za týmto účelom zmiešajte rôzne pigmenty VB a pridajte ich do farby na dlaždice. Ak zmiešate modrú a žltú spolu, vznikne zelená. Farbu na obkladačky nanášajte suchým penovým valčekom. Naneste farbu na veľkú plochu a nechajte náter úplne zaschnúť. 2K farba na obkladačky sa môže použiť aj na nátery odolných obkladačiek a dlaždíc, ktoré sú v neustálom kontakte s vodou, napríklad sprche. Ak chcete, môžete si škárovaciu hmotu na obkladačky prekresliť klasickou bielou alebo sivou farbou pomocou nášho veľmi užitočného pera na škárovanie obkladačiek. Prerobte silikónovú škárovaciu hmotu. Vaše dlaždice sú teraz umývateľné, odolné voči opotrebovaniu a oderu. Mokré miesta môžete zotrieť bez zanechania stôp. Podrobné informácie nájdete na stránke každého výrobku. Všetko potrebné príslušenstvo pre tento projekt nájdete v záložke Vybavenie. Príjemné spracovanie našich výrobkov. Váš tím Epodex.